Pri tejto príležitosti ešte chcem povedať jednu takú zaujímavú pikošku, keď to musím tak nazvať, ktorú obsahuje list, ktorý mi prišiel z prezídia policajného zboru ako odpoveď na moju výzvu na poskytnutie súčinnosti a ktorý je podpísaný priamo generálom doktorom Tiborom Gašparom, prezidentom policajného zboru. Na druhej strane tohto listu, označeného číslom PPZ OPP 874/2012, pán generál Gašpar píše, je to trošku dlhšie, musím to citovať, lebo pre pochopenie toho protiprávneho stavu, ktorý sa tu dnes vláda týmito všetkými úkonmi snaží legalizovať, je to veľmi dôležité. Takže, Tibor Gašpar, prezident policajného zboru. Stavby, respektíve príbytky na uvedených parcelách slúžia ako obydlia romských občanov žijúcich v romskej osade. Pojem obydlia možno definovať ako miesto, kde človek býva a podľa príslušných výkladov sa tento pojem nemôže viazať na žiadne technické parametre. Teda pod pojem obydlia uvedený v článku 12 odsek 1 základnej listiny ľudských slobôd s recepciou článku 21 Ústavy Slovenskej republiky, ďalej v článku 8 Všeobecného dohovoru o ochrane ľudských práv a základných slobôd a bývania uvedeného článku 25 odsek 1 Všeobecnej deklarácie ľudských práv spadá aj domček z papierových škatúl, maringotka či chatrč, teraz, pričom nie je rozhodujúci ani právny stav k samotnému obydliu alebo k pozemku, na ktorom sa toto nachádza. Zjednodušene povedané, odnes, keď si ktokoľvek na kohokoľvek cudzom pozemku postaví domček napríklad z papierových škatúl a vy sa ho budete snažiť z toho pozemku dostať, napríklad z vašej záhrady, tak podľa prezidenta policajného zboru generála doktora Tibora Gašpara sa dopúšťate porušenia základných slobôd a základných slobôd práv a bývania uvedených v článku 25 odsek 1 Všeobecnej deklarácie ľudských práv. Ja som veľmi zvedavý, ako sa po dnešnom dni budú obce, mestá vysporadúvať s akýmikoľvek bezdomovcami, keď každé ich vykázanie z nejakého miesta, ktoré prehlásia za obydlie, bude porušením základných ľudských práv.